Základná škola na Nádražnej ulici sa môže pochváliť novinkou. V uplynulom týždni bolo v športovom centre pri základnej škole Radovana Kaufmana nainštalované prenosné dopravné ihrisko. Je určené pre žiakov prvého stupňa a tiež pre predškolákov materských škôl. Dopravné ihrisko sme si zaobstarali hlavne teda kvôli tomu, aby sme zvýšili povedomie žiakov o dopravnej výchove, aby sme ich naučili dopravné značky, ako sa majú správať v cestnej premávke, aby získali nejaké skúsenosti na dopravnom ihrisku a keď prídu vlastne na cestu, aby vedeli, čo majú robiť, aby to pre nich nebolo nebezpečné. Pozostáva z viacerých prvkov. Jeho súčasťou sú kruhový objazd, semafory, dopravné značky označujúce hlavnú a vedľajšiu cestu, zákaz vjazdu, priechod prechodcov, železnicu či napríklad jednosmernú cestu. Dopravné ihrisko budeme vždy rozkladať na konci školského roka, kedy už vlastne táto športová hala nie je využívaná športovými klubmi, takže môžeme ho tu mať rozložené. A v budúcnosti plánujeme pozvať vlastne žiakov aj z iných základných škôl v Partizánskom, aby si prišli toto ihrisko vyskúšať a učili sa dopravnú výchovu. Predtým, ako žiaci absolvujú jazdu na dopravnom ihrisku na kolobežke, ich pedagógovia oboznámia s dopravnými značkami a základnými pravidlami. Skúšali sme zatiaľ našich žiakov, v podstate sa tu vystriedal celý prvý stupeň a oslovil som najbližšie materské škôlky, s ktorými momentálne sa dohadujeme, kedy prídu na toto dopravné ihrisko. Do prenosného dopravného ihriska bolo investovaných 9450 eur. V uplynulom období v škole pribudol aj altánok pre bicykle, ktorý využívajú žiaci i učitelia. Tešia sa tiež z novej knižnice. Tá vznikla z bývalej školskej klubovne a je vybavená novým nábytkom.